Najlepšie lyžiarske terény vo Vysokých Tatrách sú na Skalnatom plese. Tunajšia sedačková a kabínková lanovka dopravia za hodinu takmer 1500 lyžiarov. Lomnické sedlo má svoju zvláštnosť, sneh sa tu udrží až do polovice mája. Je to najvyššie položené lyžiarske stredisko v celej našej vlasti. Predĺženú lyžiarsku sezónu využívajú domáci i zahraniční rekreanti. Naše zábery hovoria za všetko. Svedčia o nevšednej pohode na jarnom slniečku a jarnom snehu.